Svet kryptomien má dnes už nepredstaviteľné rozmery. Existujú desiatky miliónov tokenov a každý deň sa objavujú nové projekty, ktoré potom bez stopy miznú. V tomto obrovskom hluku je ťažké vyniknúť, ťažké vytvoriť skutočnú hodnotu a ešte ťažšie budovať dôveru. Väčšina kryptomien zostane len prísľubom. Pôsobivý marketing, veľkolepé ciele, ale za nimi nie je skutočný výkon ani hmatateľný výsledok. A práve tu sa objavuje Igna. Podľa rebríčkov sa v súčasnosti nachádza niekde okolo 3800 miesta medzi svetovými kryptomenami. Väčšina ľudí to v tomto bode vzdá. Mnohé projekty sa zrútia už len preto, že sa nedostanú do top 1000, že si ich masa nevšíma, alebo že k ním okamžite neprúdi špekulatívny kapitál. Kým trh s kryptomenami zasahuje prudký prepad cien a panická strata dôvery, Igna sa ani zďaleka nezrúti. Zostáva hodnotovo stabilná a dokonca prejavuje ešte väčšiu odolnosť. Toto samo o sebe je mimoriadne zriedkavý jav. Keď všetci utekajú, keď masy investorov predávajú svoje pozície, komunita Igna vytrvá, nevyhadzuje token na trh, ale nakupuje, podporuje a buduje. Toto je jeden z najsilnejších signálov, ktoré môže projekt v ranom období ukázať. Nie špekulácia ho udržiava pri živote, ale dôvera a skutočný výkon. Skutočné ekonomické zázemie, nie len prázdny prísľub. Za IGNOU nestojí len white paper, nie len nápad, ale skutočná infraštruktúra, skutočné investície a skutočné priemyselné zariadenia. Zakúpené a do Maďarska dovezené pyrolízne zariadenie. Prevádzka areál. Proces povoľovania. Prvá prevádzka vo fáze montáže fungujúce. Neziskové zázemie, globálne expanzné ciele podporovatelia a strategickí partneri. To znamená, že hodnotu Igny neovplyvňuje len nálada trhu, ale aj systém, ktorý z plastového odpadu vyrába olej, energiu a recyklovateľné materiály. Tento model vytvára príjmy, a to v odvetví, na ktoré sa celý svet sústreďuje čoraz viac. Väčšina kryptomien sa nikdy nedostane tak ďaleko. Igna však už v tomto bode je. Rast hodnoty aj bez nákupov, jedna z najvýnimočnejších vlastností Igny, ktorá je v kryptosvete takmer bezprecedentná. Jej hodnota môže rásť aj vtedy, keď ju nikto nenakupuje. Na prvé počutie to znie zvláštne, no mechanizmus je logický a udržateľný. Závod bude vyrábať predaný olej a produkty prinesú príjmy. Z týchto príjmov sa bude rozširovať likvidita a vykonávať nákup tokenov. Nové závody budú vytvárať ešte viac príjmov. Klesajúca ponuka tokenov a rastúce krytie zvyšujú ich hodnotu. To znamená, že Igna nestojí na nekonečnom prílive nových investorov, ale na fungujúcom ekonomickom systéme, ktorý sa dokáže posilňovať sám. Tento model môže byť jedným z najdôležitejších míľnikov kryptosveta. Token, za ktorým stojí skutočná priemyselná výroba. Väčšina projektov sa chce rozrastať marketingom. Igna však buduje. Pri väčšine kryptomien v prvom kritickom období klesá záujem. Komunita sa rozpada, vývojári, miznú sľuby, sa neplnia. V prípade Igny prebieha pravý opak. Čo sľúbili, sa naplňa. Závod sa stavia tým, pracuje, objavujú sa noví partneri, rozširuje sa okruh podporovateľov, rastie dôvera. Takáto miera konzistentnosti je mimoriadne zriedkavá a predstavuje obrovskú hodnotu. Pre investorov to vysiela jasný signál. Toto nie je krátkodobý projekt. Je to dlhodobý, reálny obchodný model. Prečo je naša súčasná pozícia pozoruhodná? Igna nie je na obrovských burzách. Nelejú sa do nej špekulatívne miliardy. Jej trh sa nemanipuluje. Nestojí za ňou žiadna hype kampaň. A predsa je stabilná. A predsa sa rozvíja. A predsa rastie. To znamená, že rast Igny je organický a stojí na skutočných základoch. Ak je projekt v takejto pozícii schopný toto dosiahnuť, potom dosiahnuť top 1000 je reálne. Top 500 je možné a top 100 je už len otázkou času. Ak sa všetky závody spustia, ak príjmy porastú a ak budú nákupy tokenov pravidelné, potom sa môže pozícia Igny v kryptosvete radikálne zmeniť. Najdôležitejší odkaz, teraz keď sa toľko kryptomien rúca a tisíce projektov navždy miznú, Igne sa nielen darí prežiť, buduje, rozvíja sa a silne. Toto je rozdiel medzi špekuláciou a skutočnou hodnotou. Toto je rozdiel medzi chvíľkovým hypom a udržateľným úspechom. Toto je dôvod, prečo Igne predstavuje obrovskú dlhodobú príležitosť. Igna nie je len kryptomena. Igna je hnutie, je základom priemyselnej revolúcie. Dôkaz toho, že dôvera a práca vytvárajú hodnotu. A toto je ešte len začiatok.